OK, takže čaučo ľudia, moje meno je Aric a dneska zahráme hru GTA 5 s PC-im. Čaučo, poď, tak, posadni. Ideme robiť... Haste, či čo? Haste, áno. Farmičkový. PC, poď, označil som, že kam ideme. A potom, OK, je to, máš to na mape. Nemám to na mape, kam to idete proste? Tak poď za mňou. Nepoď, čo to je? V meste to je, poď tam. Ja to je... Na sebere mesta. Tam taká farmička. OK, to je tá tvoja farmička? Hej. Hej, tak to viem, kde je, to viem, kde je. Tak potom. OK, to sa... Tak, no. Dáme si checkpoint. Ľudia. Doteraz sme to točili, úplne nám to nejako nešlo. Lebo my sme tupí, viete. My sme boli v celočku a nevedeli sme si zapnúť motocyklu. Ale my sme sa zabudli odhlásiť. Celočka. Logika. Ale nejako sme na to prišli. Ja som na to nice. Prišiel. Okay. Tak. Tak, tak, tak. Dáme si pištoľu, dáme si pest. Á, ja si nemám nejaký pest. Dobre, to je jedno. Ja to Štramber, to je jedno z prosté auto. Prečo? Na či si to objednával? No nie, ja som myslel, že to pôjdeme na military base neskôr. Pre nejaké letadla možno. Ale to je baš pekne dole, ježiš, no keď už si tak ja ten... Tak už no. Ja mám kurumu. Tak ty tam budeš chodia. Ja už som o to iba míru. No, ľudia, dneska sme vám skúsali aj kotočiť PUBG, ale nejako... Nejako sme neboli dneska skill. No, ale... Mali sme iba druhé miesto a to... Samozrejme, kto chce vidieť PUBG ak skill, tak si pozrite moje video. Ticho. Mali sme... Boli sme druhý, ale klasika, PC zomrel hneď na začiatku. A potom aj náš tým... Ale prečo sme boli druhý race, prezer sa? No, lebo som sám hral proti dvom, trom skladom. Ha? Áno, ale, no. ale, ako no. Si to pokazal tam na konci? Dobre, no tak som to rašol, no ale tak... Ale nie rašol, ty si to proste, ty si mal nevyhodol zbraní, on to ešte raš, nie? Tak on mal automatiku skada a ja som mal druhú M-ku. Píši, no ja som tu. Uí, no. Tak tam už tak tam chodne, už rovne čo, vieš, ja tam počkám. Ale no pozri, pozri ma, aby som tam prišiel bol. Aha, dobrý nápad. Počkaj. A mne to tam nepíše, že ťa mám pozvať. Kašli, na to idem tam. Proste začni robiť niečo a ja tam prídem, hej. Okej. Okay. Tak. Píše mi tam ešte čierna... Píše, hej. Ukazujem tam ešte čierna obrazovka. Jo. Supplies nemám žiadny. Tak môžeme ísť, ja to nie. Tak môžeme ísť na supplies. No, tak to farmička. Aby sme mali peniažky pre teba. Už sa to suší. Máš všetko na max upgradeované, celý ten equipment? Hej. Tak... resupply. A steel. OK. Môžeme ísť preto. PC, vidíš to už na mape? Jo, jo. Tak tam poď. Keď to je tam dobré, mám to. Ideme tam. Ja tam idem na Štromberi, hej. Čo ty si ako ďaleko? Kam ty strašne ďaleko, ty čo robíš? Ja si tu stantujem. Ale čo robíme? Teraz utekám pre stíhačkou. No ja som to odločil. Ľudia, podľa mňa mám krásnu túto kurmu, úplne podľa mňa mega pekná, lebo je čierna. Čierna je, červená. Proste červené pocitne, čavo vyzerá v nej. Úplne, aj, kurma je celkom rýchla, ale podľa mňa by mali zvýšiť celkom armor, lebo ide na 200 tyky. No skôr na to jednu tyky mám, bo to je skôr na nej také. Mhm. Ale zase tak je rýchla, vieš ako. O, ten typek má festiačke, super typko, výborný si. On ma zabije, niekedy budem brať resipu. Supplies. No. Áááá! No kde si už? Zavolám poisťovni, generáli. Okej. Okay. Ja som ostane, ja tam prídem na teba. No tak ja už to aj odnesiem, kým tam ty prídeš.
Takže auto už máme, už len, aby mi nejaké prišlo. Kam asi si objednal kurumu, ja sa zabijem. No, áno. To nevadí, Pixi. Aha, Pixi, ja mám zničiť tieto krejty. To, ne, nemôžeš zničiť, pretože v niektorých z nich to bude. Kto vie? Aha, ja som tiež profi, takže. A ako ich mám zničiť, Pixi? A zostrela ich. Pretože ja ich nevidím. Tam máš napísané. What the fuck? Ja aj už tejto. No pisárik, poďme už. Ty. Poď rýchlo pisi už. No hej, ja už tam skoro budem. Ty si to zatáčal nič. Keby som mal to letajúce zatočený a prísť, tak by som tam hudbal. Ale ty nevieš klikať. Napínavá hudba tu je. Ja viem, hrozne dramatické. Takže som polišou. Aj si, ja už to tu rozbijam. Aj to tam. Je skill. Tak, ty si bol ten. To mám jeden supplies. Koľko je tých supplies, on nevieš? Aha, on je iba jeden. Nie, myslím, že je viac. Nie, jeden je. Tak ja sa úplne zobrať druhý. Kam, ja zomrem. Už sa mi nevajá pár už teraz. No tak už si trošku pozdý, nie? No a podľa mňa som trošku pozdý. Ale iba trošku. Tebe sa to ospravedlňuje, vieš. Ale ty musíš zobrať asi jeden. Ne! Ja, nemusím, ale môžem. Ja už mám global... Počkaj, ja donesiem ešte, počkaj. Ja už mám global signál. Za 2 sekundy. Ešte už mám global signál. A vieš, ja ťa budem kryť, radšej nekrývam nám. Ale na mňa pôjde tá stíhačka, ty ma aj tak len mňa pokryť proti nej. Ty myslíš, hej? No. Budeš pozerať. No tak ten vidieť ako skurumov má pokryť proti tej stíhačke. Ako skurumov, prosím ťa, ja si hovorím niečo iné. Máš, no tak ale nemôžeš si hovorím nebo. Kvôli tebe by som vraždil. Zde, to je to. Neboj zari, úplne ťa. Počkaj, ale my musíme zobrať písi 3 supplysy. Prečo 3 nie? Áno, už ak sa pôjde doprava dole, supply. Aha, tak 2 stačí, tak aj ty musíš zobrať. Nie, stačí jedno, pohoda. Dones to, budeme mať menšiť do supplysu. Aj chill. Ja nee, už plne ide tá stiečka asi. Pozor. Tak toto je pozor, poznáme. To sú čo vlastne tie supplies, čo to je? To sú tie drogy, nie? Hej, akože, ako to vyzerá, čo to? Také krabičky malé. Nie, po nej je tá stíhačka, písi. No viem. To sú tie malé krabičky, ktoré keď musíš zničiť, a v jednej z nich sú tie drogy. OK. A ty len potom pribehneš, zoberieš ho. OK, dipku, koniec. Zabil si ho? Nie. Nasral ma. A kto ťa zabil? On ťa zabil? No, mhm, teraz takú si tak. Kamaráde. Ne! Fy, ja som mal šťastie, kámo. Máme sa skripať niečo. 50 sekúnd. 50 sekúnd si vydrž. Ja som to doniesol. Fakt? Mhm. Aha, tak potrebujeme fakt dve doniesť. Destroy the crate. Ja, ešte dve musíme doniesť. Dobre. Tak dve musíme doniesť, Jisko. Tak ešte dve? Tak ešte jednu. A za koľko? Neviem, proste musíme doniesť. Ešte jednu. Ja sa tu strácam tých kríkov, what the fuck. No ako tykrát, dobre to nie je, hej. Čo? No, celá táto situácia. Tak to ne, hlavne keď po nás je tá stíhačka.
Nevadí, musíme niečo vytiahnuť, nejaké tajné eso. Kam ale bože, ja neviem, že kde to je, veď na stole. Nice. No. Tak, musíme to doniesť, si poď. To už nebude dlho. Už to nebude dlho trvať. Teoreticky máme zhruba nejaký 2 minútky 3. No pohoda. To ty si tu pri mne, alebo ty si kde? Ja, tu som. Ty už si tam? Ja to odnesem, neboj sa. Ideme na to. Kriem ťa. Čo máš za auto? Letavco. Čo máš? Letavco. OK. Nie, ja som narazil. Neviem jazdiť. Povedz. Tak. No, a tá kurma je tako, že je dosť rýchlo. Je ináč do GTAčka, príde teraz nové auto, neviem rýchlo ako sa volá. Ale pekné je dosť, ja vám ešte môžem potom ukázať. Ja už pojedem, ja už odjedem si dejka potom. V rýchlosti. Ešte potom ešte dokonujem. Ja budem musieť ísť aj tak, či tak. Takže ja som tu iba taký tajný host vo videjku, taký rýchly. Aby si poď. Hej, jo, do. No, v ktorom to je? Koľko mi rozstrieľa? He. Ne? Áno. Dostanem sem, okej? Okej. Poď, dovidenia, Aničko. Dobre, stretneme sa tam. Nie. Nebudeš tam oveľa rýchlejšie. A nie. Keby som tu na začiatku, keby som odsadiť až diálnicu, tak... Pohode. Až tak budem tam oveľa rýchlejšie zas. Uvidíme. Tadam tadam. No, aj keď sa možno nie. Jasné, že nie. Ale nie, budeš podľa mňa. Lebo ja ten koniec budem mať zlý. Po dielnici by si nebol rýchlejší, ale... Jo. No ja som narazil, ja som sa nepozeral. Poďme, jej. No ja som zásil nejakú typkyňu. Ježiš, ty vole, ty si amatér primitívny. Sorry, typkyňa. No, ja už som tu. No, nemeškám oveľa, pozri. No, nemeškáš. Keby som mal diálnicu, no tak... Som tam skôr. Nice. GG, vopo. GG, vopo. Nice. OK, tak som ti tam donesol. No tak dík. No tak dík, nemáš zač. No. Ľudia. Ja už pôjdem, okej, Ríško? Okej, a ja už končím videjko. Tak, my sa s vami ľúčime s Ríškom. Presne. No, tak čaute. A to im ešte môžeš ukázať, ty retáca. Ale, ne. Na budúce. User disconnected from your channel. Čaute.